Zdravím vás u nového videa z hry Brawl Stars. Dnes sa skúsime pokúsiť o čo najväčší progres v tejto hre. A teraz čo vidím, tak máme nejakú zadarmo odmenu daily, tak si ju poďme claimnúť. A koho si vybereme? Penny alebo Daryl? Ja si asi vyberem tú Penny, lebo na blízko už máme dosť brawlerov a už nepotrebujeme moc. Ďalší deň máme inakšie veci. Ale ešte si claimneme niečo a v tomto videu budeme mať aj dvoch špeciálnych hostí. Takže ideme si najprv claimnúť daily odmenu zo shopu. Na to 120 token doublerov a ešte máme aj 350 kreditov za 150 trofejí. Tak poďme si to claimnúť. Máme Jessie. Takže to je nice. Sme odomkli a teraz si dáme nejakého nového a Poco. Aj druhého brawlera máme, Poco. Nice. A teraz ideme na super rare brawlera Jackie. Ale tu už nebudeme mať odomknutú, tam už si musíme nazbierať viacej. Jak už som hovoril skôršie, tak budeme mať v tomto videu aj hostí, ale teraz si ešte poďme zahrať solo showdown na chvíľinku za nového brawlera Penny a no najprv Penny iba. Dáme si jednu hru a potom si dáme Brawl Ball s našimi novými hostmi, s ktorými možno aj častejšie budeme môcť hrávať. Uvidíme podľa toho, koľko zliadnutí bude na tomto videu a počet lajkov. A keďže dneska bola tá veľká noc, tak môžete rozhodne aj do komentov napísať, že čo ste treba vyšibali, koľko peňazí, hej. Alebo ak tu máme dievčatá, tak či vás obliali dosť. Uvidíme. To je oprimo na blízko. A tá, dávaj. Ten oheň, tá tureta, to je dobré. Keď som ešte hrával ako pred 2-3 rokmi Bravo, tak to tak nebolo. Už ako aj veľmi dlho som nehral za Penny, takže si to ani moc nepamätám. Nice, a oni sa zabili navzájom, takže super. Tak, teraz dám krátky strich, idem si ich pridať na tento účet a invite nimi, ale ešte máme startupu, tak ukáž čo padne. A bude to iba rare, škoda. Tak idem dať strich. Takže tu sú, no a my si ideme dať jeden Brawl Ball s nimi. Dajte ready, tak. A potom si zahráme ešte taký špeciálny event, ktorý žiaľ ešte nemám odomknutý, takže vo screenu budem musieť niečo nahrať. Odomknem ešte aj nejaký event, takže aj to si prejdeme v tomto videjku. Toto videjko možno bude ešte troška dlhšie. Pádne máme loptu. Yes, a je to go. Tak a ešte jeden. Dám tú turetku. Joj, pekne. A nice. Go. Toto bola docela rýchlára. A ešte máme odomknutú starropu, na tom som zabudol. Takže ideme si aj tú starropu odomknúť. A dúfam, že tam bude aj niečo iné okrem rarky. Super rare. No, aspoň niečo iné než rare na tomto účte. Tak, teraz idem dať na chvíľku strih, aby sme získali 300 trofejí. A odomkneme behom toho aj season questy, aj team eventy nejaké. Takže tak, dobre, dám teraz kratší strih a uvidíme sa za chvíľku. No. Dobre, takže behom toho, čo sme hrali, tak sme odomkli ešte starropu, tak ukáž čo padne. A rare iba, bohužiaľ.
padli iba bohužiaľ coiny, no nevadí. Ešte sme si odomkli teda niečo v Brawl Passe, to poďme rýchlo čekovať, 100 kreditov. A Star Drop, tak ukáž prosím niečo lepšie ako Rare a Super Rare. Zase iba Rare, to je škoda. Dobre, a ešte teda budeme najbližšie sa ozvem, keď budeme mať ďalší Star Drop a potom až keď budeme mať Special Events odomknuté. Tak teraz strich. A yes, je tam gól. A teraz by sme mali ďalší Star Dropu. Ak sa nemýlim, áno. A prosím niečo lepšie ako Rare. Epic! Prvý Epic na tomto účte, let's go. Otvárame. PowerPointy. OK, tie sa ako budú hodiť, ale mohlo tam aj viacej ich padnúť. A poďme si zároveň odomknúť Brawl Pass, lebo tam máme odmeny. 10 gamingov, čistá fantázia. A teraz ešte aj team eventy, takže Hot Zone a Knockout máme odomknuté. A máme to, tak ideme ešte pokračovať v grindu. Takže odomkli sme si novú vec v Brawl Passe a opäť je to Star Drop, tak dúfam, že to bude niečo lepšie ako Rareka. Nestiažoval by som sa za Epic, ale bohužiaľ je to zase iba Rare. A my zase ideme pokračovať v grindu, už nám chýba veľmi málo trofejí, 15, takže za chvíľku to bude. Dobre, takže toto je posledná hra, teda. A uvidíme, či to dokážeme vyhrať. Nahraj. Nice, pekne. Tak, teraz do stredu, ale pri nás skočil pekne. Teraz rýchlo musíme dať gól, dokedy nejdu. Skúsime trickshot. Jo, jaká prihrávka. Dobre, a máme to. A odomkli sme si špeciálne eventy. Ukáž. Ale neodomklo to. Ono to neodomklo normálne. Tak dneska si asi nezahráme špeciálne event, ale zahráme si taký... No, tak asi nie, no. Počkať, musíme zistiť ten problém. Takže problém bol v tom, že náš kamarát, no môj kamarát, nemal dostatok trofej ešte na to, takže to musíme zahrať iba my, dvaja s Tokiom. A uvidíme, či to dokážeme vyhrať, basketball. Ja úprimne som ešte nehral tento game mod, ale no ako hral, ale veľmi málo, že nebudem asi môcť vedieť dobre hrať. Ukáž, či dokážem skorovať. Nice. 2 body a potrebujeme 5 bodov na to, aby sme vyhrali. Uberiem ten balón. Go, že by? A áno. A posledný koš. Dáme si. A dáme 3-pointer, Uvidíme. Yes. Victory so 7 bodmi. Čiže asi maximum. A splnili sme... Nesplnili, počkaj. Ideme splniť ešte za Jessie, lebo tam máme rozohrané questy. Tokio, daj si prosím iný brawler. Prosím. Tak. A ideme si zahrať. Daj ready. Tak. A ak sa nám podarí vyhrať, tak máme zaistené 2 levely v Brawl Passe. Myslím, že 2 levely. Uvidíme. Tak, 2 body. Nika SSK. Zomrel som. Tak uvidíme, či dokáže dať gól. A... Nie, škoda. Na tú turetku.
Nás priťahla. To není dobré, to není dobré. Kam išla tá Jackie? Tak tá im to úplne skazila, tá Jackie. Sice je to bod, ale tak... Nika je získá, daj tam gól. Teda, koš. Nice. Poď. Berem balón. A ideme dať 3-pointer. 3-pointer. Teraz. Joj, škoda. Škoda. Tak. Rýchlo ho zabij. Dobre. Rýchlo pober ten balón a ideme. Není tam ešte gól. Poď. Už to musí padnúť. A yes. Dal som koš. Tak. A poplnili sme kopu questov. Tak ešte jednu hru si dáme, ale to už vo skrine. Takže tak. Takže už sme splnili všetky questy. No okrem tých knockoutových, ale všetky questy na desina ukáž, koľko budeme mať. Čiže už máme zarušených. A máme 8, takže toto bude mini opening. 1000 powerpointov. Nice. Vyberieme najprv tie nepodstatnejšie odmeny. 1000 coinov, to je docela podstatné. A 100 kreditov, máme novú brawlerku. Ešte 10 kreditov chýba. Tak. A ideme na tie startupy. Dúfam, že padne niečo dobré. OK. Prvý startup je super rare. Druhý startup je super rare taktiež. OK. 30 kreditov, nice. A máme Jackie, novú brawlerku. Nice. Toto sme potrebovali, aby sme sa ďalej posúvali v našich brawleroch. Ideme pre Colta a to ďalšieho, ten je docela dobrý. Tak a ideme na posledné dva. Koľko bude? Rare. Som troška rýchlejšie otvoril. A ďalší, prosím, nie iba rare. A je to zase rare. Dobre. Ešte toto odomkneme. 450 kreditov, o môj bože. Tak toto je niečo. To je niečo. Toľko brawlerov nových. To je super a epický brawlerov. Budeme teraz odomýkať a dáme si M-sku. Za 694 kreditov si ju budeme môcť odomknúť, pretože nám tam dali zľavu. A z Colta sme dostali ešte 310. Tak, ja si myslím, že pre dnešné videjko už by stačilo, už je ako docela dlhé 13 minút, pokiaľ nejako ešte nezostriam. Tak dúfam, že sa vám videjko páčilo. Majte sa krásne a spievajte básne. Čauko.